Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšom mojom náhodnom výklade na tarotových príbehoch. Dnes tu mám na stole práve jeden taký zaujímavý tarotový príbeh, o ktorý by som sa rada podelila. Skôr ako začnem, by som rada povedala, že vždy na začiatku každého toho príbehu hovorím o tom, pre koho ten výklad je. Ak sa v tom identifikujete, ak sa v tom spoznáte, tak je pravdepodobne určený vám. Ak nie, je možno pre nejakú osobu vo vašej blízkosti, vo vašom okolí. A ak vám to nič nehovorí a nie je to o vás, tak si z neho vyberte iba to, čo sa vám páči, alebo čo vám vyhovuje, alebo čo sa vám hodí, alebo si ho môžete vypočuť len tak zo zaujímavosti. Žiadny z týchto výkladov nie je určený pre žiadne konkrétne znamenie zverokruhu a nie je ani časovo ohraničený, takže kedykoľvek ho nájdete a priťahuje vás a je vám niečím blízky, tak je teda pre vás. Takže o čom je ten dnešný príbeh? Je to o niekom, kto stojí na prahu nejakej veľkej výzvy. Buď ste dostali nejakú veľkú pracovnú úlohu, nejaký veľký pracovný projekt začínate a viete, že je to náročná úloha, že to bude naozaj náročné, ale takisto to celkom dobre môže byť aj o nejakom novom vzťahu, ktorý je pre vás výzvou, pretože tie ďalšie karty, ktoré tu mám na stole, hovoria o tom, že máte isté obavy do toho vstúpiť na základe nejakých minulých skúseností. Takže či sa už bavíme o pracovnom projekte, alebo o novom vzťahu, alebo čomkoľvek novom, čo vám vstupuje do života, tieto dve karty hovoria o tom, že je to pre vás veľká výzva. Že pravdepodobne veľmi správne tušíte a cítite, že na tom území, na ktoré vstupujete, vás čaká isté riziko, možno až nebezpečenstvo a že to naozaj bude náročné, že vás cestou stretne veľa prekážok, ale zároveň vám tie karty hovoria aj to, že v tom nie ste sami, že máte istú ochranu, alebo že vám ten život posiela do cesty ľudí, ktorí vám pomôžu, ktorí vám buď prinesú isté informácie alebo rady, alebo len svojou prítomnosťou alebo svojim konaním vám ukážu nejakú ďalšiu cestu, nejaké ďalšie smerovanie. Ďalšie karty, ktoré som vytiahla mimochodom z nového balíčka, ktorý som si nedávno kúpila, ktorý sa volá Tarotové krajiny. Tu na začiatku máme 3 karty. Je tam 3 palíc, ESO pohárov a 8 pohárov. Tieto 3 karty som vytiahla obrátene, takže oni hovoria o tom, že vlastne vy keď vidíte, že pred vami je nejaká nová náročná cesta, a vy nemáte ani predstavu, čo vás tam čaká. Takže cítite neistotu, máte strach, máte obavy a možno aj prepadáte pesimizmu, že čo vás tam čaká, či to vôbec pre vás bude dobré, či si v tom nájdete niečo pozitívne pre seba. A takisto cítite, že sa pravdepodobne budete musieť vzdať možno nejakých vecí, ktoré máte v živote stabilne, alebo aj ľudí, ktorých máte v živote stabilne. Alebo možno viete, že budete musieť vystúpiť zo svojej komfortnej zóny a jednoducho učiť sa nové veci, ktoré ste si ani nemysleli, že sa niekedy do nich pustíte. A váhate, či vám to vôbec za to stojí. Napriek tomu však, že vy cítite tieto pochybnosti, tak čo si vás do tejto výzvy neodolateľne ťahá? Táto karta diabla hovorí presne o tom, že táto záležitosť vás pravdepodobne vtiahne do deja tak, že je tam možno aj to riziko, že stratíte nad niektorými vecami kontrolu. Možno to je práve to, čoho sa bojíte, že znova vhupnete do situácie, ktorá vám už v minulosti priniesla nejaké nepríjemné zážitky alebo duševnú bolesť, nejaké trápenie. A jednoducho vy nechcete opakovať to isté a preto sa zdráhate, že či vôbec do tohto ísť. Ale napriek tomu vám čosi hovorí, že čosi na tej ceste je, že existuje nejaký dôvod, prečo sa ňou pustiť. A vy sa ňou pustíte. Tieto ďalšie karty vám hovoria, že
vás to naučí byť viac flexibilnými, že treba tomu dať čas, že ono to nejaký ten výsledok prinesie. Ako tie vtáčie vajíčka v tom hniezde, že oni tiež potrebujú nejaký čas na to, aby tie mláďatka vlastne vyšli z tých vajíčok, aby sa vyliahli, že jednoducho budete si musieť počkať na to, že čo vám to prinesie, ale zároveň, že na tej ceste sa budete učiť byť niekým takým, ako je tento kráľ pohárov, ktorý v tomto tarotovom balíčku je znázornený ako chobotnica. Kráľ pohárov je niekto, kto je doma vo svojich emóciách, kto vie s nimi narábať, kto sa pohybuje v tom emočnom svete tak ležerne ako tá chobotnica v tom mori, kto sa schová, ak treba, kto vykúkne, ak je to potrebné, ak to situácia vyžaduje, alebo ak treba byť akčný, tak je aj akčný. Jednoducho je to niekto, kto sa vie prispôsobovať a kto vie s tými svojimi emóciami narábať. Takže toto vám tie karty radia, že ak do toho vstúpite, ak do toho pôjdete, takže bude to istý čas trvať a že budete musieť byť flexibilní, ale že tie výsledky to prinesie. A máme tu aj kartu na záver ako radu, ktorá je veľmi podobná tomu kráľovi pohárov. Je to chameleón. Je to karta z orakula zvierat a tá karta vám hovorí, že áno, treba sa prispôsobiť, treba sa prispôsobovať okolnostiam a zároveň treba jednať tak, ako by ste ten výsledok už mali v rukách. A zároveň vám hovorí aj to, že sa nemusíte báť tej flexibility a tomu prispôsobovaniu sa, pretože nevždy, keď sa prispôsobujeme, je nutné, že stratíme seba samých. Nevždy je to tak. Takže nebojte sa a vstúpte na to nové územie, aj keď vám to prináša nepohodu. Je tam určite nejaká cenná skúsenosť pre vás. A pravdepodobne vám to podľa tých kariet zmení život, alebo minimálne vás to zmení. Ale tie karty hovoria, že to tak má byť. Takže sa držte, prajem pekný deň.